hranice a uvedomenie si vlastnej hodnoty. Vitaj v našom ženskom kruhu. Dnes sa spolu ponoríme do priestoru ticha, pokoja a uvedomenia. Do priestoru, kde sa môžeš znovu spojiť sama so sebou. Možno si niekedy mala pocit, že príliš veľa dávaš, že sa rozlievaš do druhých a na seba zabúdaš. Tvoje srdce je veľké, milujúce, chápajúce a ochotné, ale aj to najláskavejšie srdce potrebuje svoje hranice. Nadmerné dávanie môže viesť k vyčerpaniu vlastných zásob, k pocitom frustrácie, ba dokonca k strate vlastnej identity. Preto je dôležité naučiť sa nastaviť si zdravé hranice, z lásky k sebe samej, nie ako obranu, ale ako prejav sebaúcty. Zavri si oči, nadýchni sa a vydýchni. S týmto cyklom vnímaj, ako sa tvoj dých spomaluje. S každým výdychom púšťaš napätie, očakávania a starosti. Dovol si len byť tu a teraz. Strácaš ťažobu z ramien, pomaly sa rozpúšťa a vyparuje sa okolo teba. Máš ľahký krk. Môžeš s ním pokrútiť do oboch strán. Rozpusti si vlasy, prejdi si prstami po vlasovej pokožke. Daj si krátku masáž, kedy prstami prechádzaš z čela a z okolia nad ušami až k vrcholu hlavy. Zopakuj to niekoľkokrát a pritom dýchaj svojim vlastným tempom. Všetko bude dobré, všetko bude lepšie krok za krokom. Prídeš na to, čo potrebuješ, prídeš na zmenu, ktorú chceš uskutočniť a príde čas, kedy si budeš život vychutnávať plnými dúškami. Ruky môžeš spustiť voľne vedľa tela. Ak si chceš ľahnúť v tejto fázi, je čas. Ak chceš zostať sedieť, pokojne zostaň. Polož si pravú ruku na srdce a ľavú na oblasť brucha. Cíť, ako tvoje telo dýcha, žije a funguje. Vedie ťa a pomáha ti prekonávať prekážky, spĺňať ciele, starať sa o priateľov, rodinu, rodičov a iných každý deň. Je tvojim posvätným miestom, chrámom a zdrojom sily. Preto by si mala vedieť, ako ho chrániť, vyživovať a uzdravovať, pretože bez neho nebudeš ani ty. Ľahkosť tohto vedomého okamihu sa presúva do tvojej panvy, bedier, stehien a chodidiel. Uvoľni ich, nacíť si, že ich máš, že sú tu pre teba, kráčajú tam, kam potrebuješ, kam si volíš každý deň. Sú tvojou oporou a uzemnením. Máš všetko, čo potrebuješ k tomu, aby si určila správne hranice. Riaď sa svojou intuíciou. Ak niečo nechceš robiť, no zvolíš si túto aktivitu len kvôli iným ľuďom, zo strachu či z pocitu, že ich sklameš, alebo že ťa prestanú mať radi, prekračuješ samu seba. A každý takýto malý ústupok je ako škrabanec na zrkadle tvojho vnútra. Možno povieš áno, keď chceš povedať nie. Možno sa usmeješ, aj keď by si najradšej kričala. Možno ostaneš v spoločnosti, ktorá ti ubližuje, len aby si nebola tá, čo kazí zábavu. Tá nepríjemná, tá problémová, tá nudná. Možno odpovedáš na správy, hoci potrebuješ oddych.
Možno znova a znova robíš viac, než ti je príjemné, len aby si nebola vnímaná ako sebecká, lenivá a neaktívna. Ale nie je sebecké starať sa o seba. Nie je neslušné odmietnúť to, čo ti neprospieva. Je to akt lásky k sebe aj k ostatným. Slušné odmietnutie alebo láskavé vyhradenie sa ti pomôže znovu získať stratenú sebahodnotu a identitu. Každé nie, ktoré vyslovíš s rešpektom a jasnosťou, je áno pre tvoje zdravie, tvoju energiu, tvoje ja. Predstav si, že kráčaš po mäkkej machom obrastenej lesnej cestičke. Okolo teba jemne šumí lístie a vzduch je svieži. Nesie v sebe vôňu levandule a mety, ktoré ukludňujú tvoju myseľ. Slnko presvitá pomedzi koruny stromov a hrá sa na tvojej pokožke ako jemný dotyk. Zrazu sa pred tebou v diaľke objaví hrad. Nie je to obyčajný hrad, je magický, živý, dýchajúci. Je postavený z tvojich skúseností, tvojich snov, tvojich pravd. Jeho múry žiaria jemným zlatým svetlom, farbou osobnej sily. Dvere sú vykladané tyrkysom, symbolom komunikácie a pravdy. Strechy žiaria hlbokou fialovou, farbou duchovného spojenia a intuície. Keď prejdeš cez bránu, vo vnútri ťa privíta pokoj a mier. Cítiš vôňu kadidla a ruží, ktoré prinášajú posvetnosť a stabilitu do tohto miesta. Prechádzaš chodbami a vchádzaš do svojich izieb. Do miestnosti oddychu, mäkké vankúše, svetlo sviečok, vôňa medovky a teplé pastelové farby. Je to priestor, kde môžeš len byť, bez akýchkoľvek povinností a problémov, ktoré treba vyriešiť. Do miestnosti emócií, steny z priehľadného kryštálu, ktoré jemne pulzujú svetlom, vôňa jazmínu a bergamotu. Tu môžeš cítiť všetko, čo si doteraz skrývala alebo potláčala, bez posudzovania, bez hanby, bez zbytočných komentárov. Slzy, smiech, sklamanie, zrada, ticho, láska, empatia, bolesť. Všetko je tu vítané. Do miestnosti vízie. Tu nájdeš obrazy svojich snov, nástenné fresky svojich túžob, cieľov a možností. V strede svieti kryštálová guľa, symbol tvojej intuície. Vôňa cédra ťa uzemňuje, svetlo zlatisté a inšpiratívne. Tento hrad má jediné pravidlo. Nikto nevkročí bez tvojho pozvania. Každý, kto chce vstúpiť, musí zaklopať. A ty sa môžeš rozhodnúť. Áno? Nie? Možno inokedy. A vtedy si uvedomíš, že tento hrad si ty. Každá izba, každá vôňa, každý detail, všetko si ty. Ty si svojim útočiskom. Ty si tá, ktorá chráni a vyživuje vlastné hranice. A nikto ti ich nemôže vziať.
Nech sa páči. Afirmácie, ktoré som pripravila pre dnešnú meditáciu, si so mnou môžeš opakovať nahlas aj potichu. Mám právo na svoje hranice. Moje nie je rovnako posvätné ako moje áno. Som hodná lásky, aj keď si chránim svoj priestor. Dávať z prebytku je krásne, dávať z prázdna bolí. Volím si seba, láskavo a bez výčitiek. Pomaly sa začni vrácať do prítomnosti. Nádych a výdych. Nech je tento dých ako prvý krok naspäť. Pohni prstami na rukách, potom na nohách. Jemne sa natiahni, ako by si sa prebúcala z hlbokého sna. A vnímaj, že s tebou zostáva ten pocit istoty a pevnosť v jemnosti. Tvoje hranice sú tvojim darom pre teba aj pre svet. Dnes si zasiala semienko vedomej ochrany seba. Môžeš sa k nemu vrátiť kedykoľvek, vo chvíľach, keď budeš potrebovať silu, vo chvíľach, keď budeš chcieť povedať nie. Tvoj hrad tu stále je, tvoja pravda, tvoja hodnota, tvoj priestor. Želám ti dnes, aby si udržala kúsok ticha, ktoré si práve našla. Nech tvoje áno bude jasné a tvoje nie pokojné. A nech tvoja duša vie, že vždy má kam ísť. Do svojho vlastného hradu, obrany, hraníc, svetla, domov, k sebe. Ďakujem, že si venovala čas a vypočula si moju meditačnú epizódu. Teším sa na ďalší diel, ktorý vyjde ako vždy v stredu o 10. večer. Nech sa ti darí dokončiť tento týždeň úspešne a nájdeš to, čo si hľadala. Krásny večer.